Dobrý deň, volám sa Peter Slávik a som technickým riaditeľom spoločnosti Spring Systems. A táto spoločnosť sídli v Prahe a funguje od roku 1996. Venuje sa vývoju primárne frontendových riešení, to znamená webové aplikácie, weby ako také, prezentácie a rôzne napojenia na backendové systémy, ktoré s tým súvisia. Kendico nám a našim zákazníkom prinieslo širokú škálu benefitov. Je veľmi jednoducho prispôsobiteľné, to je pre nás ako vývojárov jeho hlavná výhoda a má veľmi, povedal by som, priamočiary spôsob vývoja, ktorý zase pomáha preniesť tú štruktúru webu z vývojárov na zákazníka a tým, že väčšina obsahu a väčšina funkcionality sa edituje priamo na webovom rozhraní, či už templatey alebo samotný obsah, a našim zákazníkom to neskutočne uľahčuje ich prácu, znižuje to nejaké náklady na údržbu toho webu, na zaškolenie tých ľudí a takto v tom celku nám to dovoluje vytvárať nejaké veľmi dobré riešenia s dobrým pomerom cena výkon. Funkcionalita Kentika nám umožnila jeho zavedenie nie len ako platformy pre tvorbu klasického webu, to znamená webové prezentácie, intranety a extranety, ale začali sme ho používať ako platformu alebo súčasť nejakých aplikačných riešení, to znamená nejaké kalkulátory a nejaké podporné aplikácie pre spoločnosti typu vyhľadávacie stroje, prezentovanie produktového portfólia, napojenie na interné systémy a spracovanie nejakých workflow, document management systems a podobné aplikácie. Myslím si, že Kendico môže byť použité naprieč všetkými vertikálami obchodu alebo spoločnosti. Medzi tie ukážkové riešenia, ktoré sú za nami, patrí napríklad webové riešenie pre skupinu AXA a ďalej riešenie pre spoločnosť Megle a veľké medzinárodné weby pre Lukoil a riešenia, ktoré dokazujú veľkú odolnosť a robustnosť tohto systému. A to sú weby pre Českomoravskú mysliveckú jednotu a ďalšie ich súvisiace aktivity. A weby pre Českomoravskú mysliveckú jednotu sú, povedal by som, unikátne v tej podstate toho riešenia. Jedná sa o, povedal by som, strašne veľký portál. Je to 80 alebo viac ako 80 webových stránok pre jednotlivé regionálne zastúpenia alebo regionálne myslivecké spolky. A to riešenie dovoluje, aby jednotliví editori tohto obsahu si vyrábali weby tzv. On the fly, kliknutím na jedno tlačítko a výberom nejakého základného templateu a ďalej si to naplňa obsahom. A to riešenie im dovoluje zdieľať obsah z externých zdrojov, to znamená, že sa tam importujú články z nejakých externých zdrojov RSS feedov a ďalej si môžu zdieľať články interne, to znamená, niekto napíše vhodný článok a iné regionálne združenie tento článok preberie na svoj web. Naši klienti sú, môžem povedať, spokojní. Nechcel by som povedať, že je všetko bezproblémové. Samozrejme, všade sa nájdú nejaké drobné mušky, ktoré to kazia, ale v zásade je spokojnosť s našimi riešeniami. A hlavne napríklad ja komunikujem primárne s AXou a vidím na nich to, že dokážu si internými silami ten web spravovať. Je to pre nich jednoduché a podľa mňa to je ten primárny benefit, ktorý oni majú, a že to nasadzovanie obsahu
je z ich pohľadu veľmi rýchle. To znamená, niečo potrebujú a nemusia čakať na agentúru, kým im to pripraví a dokážu si to urobiť svojpomocne a do istej miery samozrejme. A vítam a veľmi ma teší postup alebo rozvoj platformy Kentico, kde sa do riešenia zapracovávajú požiadavky, ktoré prichádzajú od partnerov a od klientov, čím sa samozrejme zlepšuje a zvyšuje kvalita toho riešenia. Partnerom a klientom to umožňuje rozvíjať ich riešenia bez nutnosti nejakého ďalšieho zapracovania vlastného kódu a vidieť na Kenticu, alebo je vidieť v Kenticu stála platforma, ktorá bude použiteľná aj do budúcnosti. Reakcia Kentica na nové trendy a zapracovanie nových trendov v komunikácii nám dovoluje ponúknuť našim klientom ďalšie možnosti rozvoja ich internetových aplikácií, čo samozrejme je pre nás ako partnera obrovský benefit.